Kto to zažil, tento pozná. Svadobný deň sa blíži, všetko musí byť dokonalé a práce je ešte stále tak veľa. Z príprav vášho sna sa nakoniec stávajú preteky s časom. Našťastie, Dom Devenir má pre vás riešenie. Pod jednou strechou u nás totiž nájdete svadobný, krajčírsky a vizážistický salón. Na výber sú desiatky luxusných modelov svadobných šiat, doplnkov, darčekových a dekoračných predmetov, vrátane originálnej sklomaľby. Nuž a aby bolo všetko na svojom mieste, šaty dokonale upravíme podľa vašich predstav a požiadaviek v luxusnom krajčírskom salóne Devenir. Z dielne Drahomíry Adamovej zároveň ponúkame aj množstvo originálnych modelov večerných rób, nielen pre vaše svadobné mamičky. Znie to ako sen, ale to zďaleka nie je všetko. V našom balíčku len za 250 € vám k zakúpeným svadobným šatám zdarma požičiame zemplínsky kroj naredový a luxusné večerné šaty podľa vlastného výberu. K dokonalým šatám navyše zdarma získate dokonalé svadobné líčenie v našom štúdiu krásy Chameleon. Ušetrite čas i peniaze a užite si prípravy vášho dňa naplno. Túto skvelú ponuku nájdete v Dome Devenir na ulici Ľudovita Štúra 70 v Michalovciach.